Poď mi ukázať. Poď mi ukázať. Neboj sa, nepoviem, že ty si mi ukázal. Ale dobre, že tu keď zatlačím za busín. Skúsime teraz porozmýšľať, či Tomáš tlačil na správnom mieste. To je to, ja som škrtil susedu. Nedobré miesto. Kde by mal Tomáš tlačiť? Keď chce zaškrtiť, aby sem nešla krv. Tam sa nakazí si dole. Ani tu je nesprávne miesto. Potrebujem ísť tam, kde je len jedna kost. Takto, čo je tlačiť? Ide o to, že vtedy zastavíš krvácanie. Potom samozrejme vezmete si lekárničku, dáte si rukavice, ako Tomáš hovoril, obviažete to, ale kým to nemáte, tak takto viete zastaviť krvácanie. Za pomoci tých dvoch vecí, ktoré mi tu Dominika spomenula. A to bolo čo? A? Dobre. O to ide. A k ním priradím úkony zachraňujúce život. Je tak? Pamätáme si o tom, čo sme hovorili, jedna vec, dve veci, tri veci. Tak poďme na to. Všeobecné zásady. Zistím, čo sa stalo. Čím? Očam, zraku. Dokonca ešte nejaké zmysly mi povedzte. Mak. Čuch. Uš. Sluch. Ešte sa zvížiť, ale on ešte stále je privedomý. A to čo robíš, keď ako sa tu si uzavedá? Hajmu kopa. A ešte predtým. Ešte predtým. No, ale nechá. Ideme tu. Váže, ja teraz nemyslím na nebezpečenstvo. Aj s vás som užávali. Necháme okleknúť. Dobre. Hajmlíka, skús Hajmlíka. No, nič. Nepodajú sa. Necháme ho kleknúť, doklekne sám, on umre. Stratí vedomie a zmení polohu. Tak, môžeš pokračovať. Už umrel. Už teraz je smrť na ceste. Tomu nepomôže. Ale keď ho oživujeme, tak má... Keď ho oživujeme, ako má byť? Na rovnej, na grčke. Tak je. Tak ho oživuj. Tlačaj. Ale na kolena musíme. Na kolena tlaknúť tam a stlačame. Nemusíš to vyberať. Dokonca Alex vôbec nedýchal. A ty teraz si zastavil...